Dobrý deň, pani, nech Dobrý sa páči. deň. Ako Viete pomôžeme? čo? Áno, Hneď som ich zbadala na prvú. Tieto nohavice som videla na internete. Veľmi jasné. sa mi páčia. Skvelé nohavice. Áno. Odporúčam. Beriem ich na memu a Áno, myslím, že to je to, čo som chcela. vynikajúco. Farba vyhovuje? Áno. Kvalita, materiál, strih? To je Paráda. skvelé. Môžeme zabaliť? Viete čo, tá Áno. cena ma trošku trápi. A čo je s cenou? Videla som ich o 10 eur lacnejšie. A kde? Na internete. Rozumiem. A na internete tam môžete prísť a si priamo vyskúšať, pozrieť, skontrolovať, preveriť. To nie. Tak to som Chápem. sa na to nepozrela. Áno, u Viete nás čo? áno. Máte pravdu. Ja ich zoberiem. Stojí to za to. Perfektne. Zabalíme? Áno. Vynikajúco. Ďakujem. My u nás v Armpeku si celoročne držíme čo najlepšie nastavené ceny. A cena každého nášho tovaru zodpovedá jeho kvalite a hlavne kvalite našich služieb, ktoré odovzdávame zákazníkom. Príďte k nám, tešíme sa na vás.